Takže cez, vítam vás pri ďalšom videu, ja som len Martin a toto bude extrémne cringe video. Poprvé vám ďakujem za 100 subs, dk. Ďakujem všetkým, ktorí ma podporili, hlavne Navixovým 5 YouTube účtom, ktoré mi veľmi pomohli sa zviditeľniť, čo sa týka sveta globálne. Čiže veľký shoutout Navixovi. Je teplý, by the way. No a ešte by som chcel druhýkrát poďakovať za 100 odoberateľov, lebo je to pre mňa taká prvá zastávka, pri ktorej sa treba zamyslieť, či chcem pokračovať a tak. A či sa mi to vôbec oplatí. Ako vidíte, subovia mi išli v poslednej dobe strašne rýchlo hore, čo je sub nejaký každý druhý, tretí deň. To sa mi ešte nestalo. Čiže teraz by sme to mohli rozbehnúť a ak sa bude dariť, tak by to mohlo dopadnúť podľa mňa celkom dobre. No a chceli ste špeciál, tak tu ho máte. Takže najprv vám ukážem moje nastavenia v OBS-ku, ktoré preferujem. A po dlhých skúsenostiach a problémoch, čo som vyriešil, si myslím, že by som ho mohol dobre poradiť. Tuto v Advanced začneme od konca. Proces priorita, to je ako vám to žere procesor. Ja mám, tu je normál, ja mám lepšie ako normál, ale aj to je už príliš, to by som si nedával. Keď máte takú 1050 alebo 80, tak si dajte high, ale pre také tisícky bez stagečka stačí úplne above normal. Ja mám 780 Ti, čiže toto je pre mňa také v pohode, ale aj normal. To je skoro to isté, on je to trošku lepšie. Okrem toho, toto úplne menili. Tuto color space si dajte vyšší, lebo budete tam mať nejaké číslo 300 alebo 400, ja to teraz neviem, lebo točím. A color range si dajte na full. Hotkeys, to sú moje. To si môžete dať ako chcete, ja mám iba, že mikrofón sa mi furt odpája. Ja si ho vždy takto nastavím a keď stlačím CTRL, tak ma to mutne a no mi mutne desktop. To sa mi nevypína, tak preto to mám furt nastavené. Dobrý video settings, ja mám 60 fps, lebo blinár mi seká. Ide to po nejakých 10 frameoch. Čiže mám vypnutie ARA, čiže ho mám asi zapnuté, common FPS-ka. Toto je moje rozlíšenie monitoru, preto mám tie okraje tuto tak na prd. A LAN cost krát 32 tých samplov, lebo 16 je na prd. Audio mám nastavené na vyššie kHz, aby bolo kvalitnejšie audio, aj keď nemám taký dobrý mikrofón, ale myslím si, že je to dobré. Potom tu je desktop audio, to si dajte vaše repráky a mikrofón mám tiež môj slúchadkový. Desktop audio si dajte vlastne slúchadka, nie repráky. Ak chcete točiť teda. Tieto veci neriešim. Tu sú také veci ako push to mute, ale na čo? Tu si môžete pridať aj druhé audio, ak chcete aj z nejakého iného slúchadka alebo repráku zvuky. Alebo ak chcete použiť viac mikrofónov. Tuto output pôjde ukázať, čiže na stream som mal 10 000 kB, ale začalo mi to lagovať. Ja som mával predtým software encoder, no teraz mám Nvidia Nvenc. To je hardwareový, čiže ten mám nebere CPU, ale šetrí FPS-ka, je to ako keby ste normálne točili. Len vám to zobere od akých 20 FPS. Podľa toho, koľko mávate. Ja mám 300, tak mám 250 niekedy, neviem, ale nevidím tam rozdiel, keď streamujem a keď hrám. Profile ja mám main, lebo high mi takisto seká, ako keď si dám blinár, neviem prečo. Bitrate, to je podľa toho, aký máte internet, ja mám dobrý, čiže 8000, 10 mi seká, to je ako dobré rozlíšenie obrazovky. A toto sú základné nastavenia, tieto tri čísla. Preset má max performance, lebo predvolenej kvality, to som mal, ale ja som si to vypol, pretože
mi to s tým začalo sekať, tak som si dal performance a to ide výborne. A dal som si max performance, lebo to ide tiež výborne. Max quality mi tiež seká, no. Bola by to lepšia kvalita. Recording mám dosť podobný, taký istý encoder mám. Rescale output mi netreba, lebo nerobím také veci. Preset, tu mám performance. Akože to je jedno, či mám performance alebo max, tak tu som si to len tak dal zo srandy. Môžem si kľudne dať aj performance. Ale ja si dám max performance, lebo len tak. Tuto toto je tiež predvolené GPUčko. Profil tu mám tiež main. Bitrate mám 33333 kB. Keď máte 20 000, tak je to úplne... Nie je to... Je to také medium. Moon má napríklad 100 000, to je úplný dement. Mne úplne stačí 33333. A vidie to tak ako väčšina videí Minecraftových, kvalitných. General, čiže System Tracy nezapínajte, lebo vám to dosere video. No mne to dosere, neviem ako vám, uvidíme. Toť všetko, co. Žigulík, žigulík, řekni more za kulík, dám ti 5, max 6, chci se v žigulíku vést. Žigulík, žigulík, lítá more jako mik, opravím si ho sám a budu jezdit. 9.